Počúvame hlas Jana Banka, jedného z hlavných aktérov tohto príbehu. Rosucet? Áno, presne tak. Impozantná skalná bašta v Malej Fatre, ktorá sa vypína nad rázovitou dedinkou Štefanová. Turistov odjakživa lákal ten pohľad z vrcholu na široký kraj. No horolezcov tých lákalo niečo úplne iné. Ich pohľady smerovali na jeho skalné steny. A hlas pokračuje. Hoci Rossutec ponúkal nejaké možnosti na cvičné lezenie, nebolo to ono. Tým skutočným snom každého horolezca bola jeho mohutná západná stena. Stena, ktorá dotedy odolávala všetkým pokusom. A presne o tom to je. Nebol to len obyčajný kus skaly. Bol to sen, bol to prísľub a bola to výzva, ktorá jednoducho čakala na tých správnych ľudí. A kto boli tí správni ľudia? No bola to trojica priateľov, ktorých spájal jeden spoločný sen. Jan Banko, Milan Zubácky a Vladimír Tatarka. 3 mená, ktoré sa mali už navždy zapísať do histórie slovenského horolezectva. Ešte predtým, ako sa vôbec dotkli skaly, prišiel na rad prieskum. Predstavme si to, v jednu augustovú nedeľu si pekne vyliezli na nedalekú benku, vytiahli ďalekohľad a študovali meter po metri. Hľadali svoju cestu a našli ju. Priamu, odvážnu a logickú líniu, ktorá sa tiahla priamo hore tou chladnou vápencovou stenou. V tej chvíli sa zrodil plán. Lenže, predtým než sa horolezec postaví tvárou v tvár takejto obrovskej stene, musí dokonale ovládať základy. Musí poznať svoju lezeckú abecedu. A pre túto trojicu to samozrejme neplatilo inak. Toto sú tie miesta, kde sa rodilo ich majstrovstvo a čo je dôležitejšie, ich priateľstvo. Skaly ako Harmanec, Jelenec, Krájova studňa či Kalamárka. Každý jeden chyt, každý krok na týchto menších skalách bol vlastne prípravou na ten veľký sen, na Rozustec. Presne tu sa z nich stali partneri, ktorí si navzájom dôverovali vlastným životom. Vybavenie, ktoré mali, bolo naozaj jednoduché, často aj improvizované, a toto kladivo je toho dokonalým symbolom. Nie je to len nejaký kus kovu, je to talizman, spomienka na éru, kedy odvaha a odhodlanie znamenali oveľa viac než tá najmodernejšia výstroj. A teraz sa poďme pozrieť na samotný výstup. Píše sa 11. september 1965. Práve sa začína dráma, ktorá potrvá takmer 2 celé dni. Aká to irónia však. Deň, na ktorý tak dlho čakali, sa začal tou najhoršou možnou prekážkou. Prudký lejak. Premočil úplne všetko. Ich samých, laná a samozrejme aj samotnú skalu. Zrazu bola klzká a ešte nebezpečnejšia. Tá nádej na úspech v tej chvíli rapídne klesla. No oni sa nevzdali. Pred nimi bolo 18 hodín neskutočného boja. 18 hodín strávených na 160 metroch mokrého, lámavého a sakramensky neistého vápenca. Každý meter si museli tvrdo vybojovať. Bol to naozaj súboj s časom a so živlami. Vlado Tatarka nastúpil do prvej dĺžky v tej mokrej, neistej skale. Potom prišiel na rad kľúčový, takmer neistiteľný úsek, kde Jan Banko bojoval dlhé hodiny. Tma ich zastihla priamo uprostred steny a prinútila ich k neplánovanému bivaku na úzkej skalnej polici. Až tam mrazivá noc a nasledujúce ráno mali rozhodnúť o tom, či sa im ten výstup vôbec podarí dokončiť. V tomto príbehu je však jeden moment, ktorý ďaleko presahuje samotný športový výkon. Je to príbeh o priateľstve a o obeti. Toto je otázka, ktorú si možno kladie každý horolezec. Existuje vôbec niečo dôležitejšie, ako dosiahnuť vytúžený cieľ? Nož, odpoveď prišla presne v ten večer na tej malej skalnej polici. A práve tu sa odohralo niečo neuveriteľné, ten kľúčový bod celého príbehu. Vladimír Tatarka, ktorý bol na lane najnižšie, si uvedomil krútú pravdu. Jeho 2 kamaráti tam hore nemajú výbavu na to, aby prežili tú mrazivú noc. A čo urobil? Bez jediného zaváhania sa vzdal svojho sna. Vzdal sa prvovýstupu. Obetoval svoj vrchol, zlanil v tme dole a sám im priniesol spacáky a jedlo, len aby mohli prežiť. Toto je sila priateľstva v tej najčistejšej podobe. Výstup sa teda skončil, ale príbeh žil ďalej a práve spomienky a odkaz tohto dňa formovali životy všetkých zúčastnených až do konca. Toto sú slová z vrcholu. Po všetkých tých útrapách nebola prvoradá radosť z pokorenia steny. Bola to vďačnosť. Vďačnosť za priateľstvo, ktoré bolo v tej chvíli silnejšie ako kedykoľvek predtým. Dosiahli to spolu, aj keď jeden z nich na tom vrchole fyzicky chýbal.
Príbeh bol našťastie zaznamenaný a žije ďalej. Naľavo vidíme článok, ktorým Ján Banko podal svedectvo o ich dobrodružstve. A napravo, to je už spomienka, memoriál na počesť Vlada Tatarku. Rozprávanie príbehov je totiž najlepší spôsob, ako udržať pamiatku živú. Osudy týchto hrdinov sa napokon naplnili. Ján Banko, kronikár ich výstupu, dožil sa úctihodného veku. Vladimír Tatarka, ten zostal verný horám až do svojho tragického konca. A ich cesta na Rossudci, tá sa stala legendou, inšpiráciou pre ďalšie a ďalšie generácie. A tak sa vraciame späť. Späť k tej hore. Už to nie je len nejaká skala, je to hora s príbehom. Je to stena snov, ktorá v sebe navždy nesie pamiatku na odvahu, na bolesť, ale predovšetkým na jedno nezlomné priateľstvo. A na záver tu zostáva táto myšlienka od Jána Banka. Je to jeho vyznanie o živote, ktorý poháňa vášeň, o ceste, ktorá možno nie je pre každého. No pre tých, ktorí sa jej odovzdajú, prináša hlboké uspokojenie a zmysel. Je to odkaz o tom, že život sa dá prežiť naplno.